Poznáš to aj ty, že chceš čosi do hrnca rýchlo navariť? A dlho to trvá? Nevadí. Táto mašinka vás zachráni, ako mňa. Poďme si niečo navariť. Upečeme si kura, takto to tam nahádžeš. Jedno cez druhé. Hodíš to tu trošku soli, hodíš trošku korenia. Milujem papriku, takže dáme si papriku. Trošku vegetičky. Tak trošku dáme oleja, aby to bolo, aby sa to trošku, no a celé to pomiešam dokopy, tak aby to bolo funkčné. No a teraz to jednoducho dám do tejto fritézy a okladám si to, ako chcem, aby bolo okolo toho vzduchu. Najmä na, no takže tak zapneme a my ideme robiť kuře, takže si musíme poprepínať sem, takže si dáme raz, toto nejdeme, toto ideme dobre, 20 minút, zapneme, no a fritéza sa nám rozbehla, no, jaj, jaj. Oh! Mm. Mm. Výborné. Čo vám poviem? Výborná vec. Fritéza teplozdušná uľahčí veľa práce. Ak chceš viacej typov, akú kúpiť, aké typy, aké podľa výkonu, tu na dole alebo naľavo nájdeš podcast, kde nájdeš ďalšie typy, druhy rôznych teplozdušných fritéz. Takže choď tam, pozri si to, môžeš to tam aj kúpiť. Odporúčam. Super vec.